Jo, takže čo je vzájem, ja som videl s vami, jak si nakrátime nové video z malovania ako tak a budeme malovať Neymara, ukážem vám. Keho to? Keho to nesiem. No a ideme kresliť aj. Idem odkresľovať, lebo inak by som to nemaloval, takže ideme na to. OK. Prvú časť máme. Ako teraz nebudete vidieť nič skoro, ale nevadí. Neviem úplne dobre kresliť, takže nehajtite ma v komentároch. Ideme. OK. Zatiaľ to vyzerá krásne. Hovorím, neviem pár skresliť, takže... Tak. A už potom... Koľko... To som to ukážem. Tak. Dobre. Dobre. Čo ide dajak? No. Ruky máme ako tak. Ideme tie. Nakreslíme ku 11, jak tam má. Tak. Ježiši, furt sa mi vypína mobil, sorry ľudia. Okay. Sorry, prišla mamka, takže sorry ľudia. Ja to tak potom tam ešte strihnem to video, takže tak, dobre. No. Dobre. Ešte. Ne. Ešte Neymara sme zrobili. Teraz od tých rukoch ide to. Tak. Zase od rukoch. Už teraz je to ťažšie. No akurát mi vyšlo na hlavu. Teraz na hlavu sa fakt sústredím. Hlava je najdôležitejšia. Tu, tak. Tu, tak, dobre. Taká rovná čiara. Ja sorry, že si tak rozprávam, ale musím, stratím sa tak, si furt tak rozprávam, keď malujem dačo. Táto uchobar sa mi nevydaril, ale nevadí. Tie vlasy.
Ako tak máme to Neymara hotového. Tu zarobíme nejaké zvýšky. Ako tak máme to hotové, takže ľudia, ak to vám ho ukážem, to vyzerá ten Neymar. No, tak sa mi to nevydarilo, ale no, lepšie než nič aj, takže ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber s zvončekom a čau. Ľudia, a ešte môžeme ísť nakresliť ďalšieho Neymara, že nebude video 2-minútové. Potom to tam ešte dám naspäť, preeditujem. Hľadám, je to také ľahšie ako toto, lebo ináč by som to nenamaloval. Neviem. Až moc ťažké. Ešte furt hľadám a neviem nájsť. Neviem nájsť. Viete? Mes. No, čo chcem nájsť, môžem kresliť. To je všetko ťažké. No tak ideme do tohto, hej. Neviem, jak to namalujem, ale tak to namalujem, takže to bude ťažké podľa mňa strašne. Alebo viete čo, ľudia? A malujem toto je ľahšie. To je oveľa ľahšie ako toto. Čakajte, no. Takže ideme na to. Že tu hore dám veľký palíš, si s tým začnem. Tak. Paríž, ok? Máme. Teraz také toto máme. Ideme na tú hlavu, lebo hlava je vždycky najdôležitejšia. Tak. Ucho. Ježiši, ho sa mi vypína mobil. Sorry, ľudia. Tá hlava sa mi bardzo nepodarila, ale nevadí. Taký zvýšený Neymar, som povedal. Takže máme hlavu. Zatiaľ to vyzerá takto. Tu hore, môžete aj toto kúkať, hej. Tak to vyzerá. To dole je Paríž, áno.
tu máme. Ja už dávam ruky tam, že už je to aspoň niečo lepšie. Tak. A takže za chvíľu to mám hotové. Chvíľku neviete to. Hladiny, aké viete. Tlačky. Ešte tie vlasy, aj by som zabudol na vlasy. No. Fúzie. No takže... ešte počkajte. No takže... takto... počkaj, nos má. Hej. Takto je konečný výsledok. Takže... renejme dole, takže ak sa vám vidí, takže... to je... potom napíšte do komentára, že koľko nám dávate 1 do 10. Tak. 1 do 10, to dám tiež. 1 do 10, takže napíšte do komentára, hej, obidve obrázky. No a ak sa vám video páčilo, hovorím to zase a znova, ak sa video páčilo, nezabudnite dať like, odber so zvončekom a ja vás sa vami lúčim. Možno vidie to nejaký šortík, uvidíme, takže čau.